Viete, ktoré slová začínajúce na S najlepšie definujú spoločnosť Slovnaft? Prvým je určite sila. Áno, sme jedným z najsilnejších hráčov slovenskej ekonomiky. Zásobujeme väčšinu veľkoobchodného trhu s palivami. Sme najbližšie k zákazníkovi. Patríme k najsilnejším slovenským exportérom, k najväčším slovenským investorom do technológií, aj do rozvoja siete čerpacích staníc. A sme jedným z top zamestnávateľov v krajine. Slovnaftári tvoria silnú komunitu, ktorú spájajú silné zážitky. Ďalším, rovnako dôležitým slovíčkom je stabilita. Už 120 rokov sme stabilnou domácou spoločnosťou. Naša predchodkyňa, rafinéria Apollo, sa v Bratislave objavila v roku 1895 spolu s prvým autom. Po vstupe do 20. storočia mala najmodernejšie technológie. Patrili jej čerpacie stanice, ropné polia a tankery na prepravu ropy, aj ropovod z prístavu do fabriky. Po druhej svetovej vojne nastal čas veľkých zmien. Apolka zanikla. Na periférii hlavného mesta vo Vlčom hrdle vyrástol nový závod – Slovnaft, ktorý dal prácu bratislavčanom aj ľuďom zo širokého okolia. Viac ako 40 ročia to bola len rafinéria. V 90. rokoch Slovnaft prevzal čerpacie stanice Benzinol a začal sieť intenzívne rozvíjať. Stal sa jednotkou na maloobchodnom trhu. Na prelome tisícročí získal Slovnaft nového strategického partnera – skupinu MOL. Po 4 rokoch bol do jej štruktúry plne integrovaný a odštartovala sa nová éra spoločnosti v nadnárodnej korporácii. To opäť znamenalo rozšírenie maloobchodnej siete, čo Slovnaft ešte viac priblížilo k zákazníkovi. V roku 2015 v Slovnafte pribudla nová supermoderná prevádzka, ktorá prispela k stabilite priemyselnej výroby na Slovensku. Z polyetylénu sa vyrábajú fólie, hračky, fúkané nádoby alebo potreby pre stavebníctvo. Značku Bralen pozná svet už 50 rokov. Slovnaft zastrešuje celé spektrum rôznorodých činností. Spracovanie ropy, výroba palív či polymérov, distribúcia alebo predaj výrobkov na čerpacích staniciach modernizovaných v neodizajne a postupne vybavovaných kútikmi Fresh Corner tvoria dokonalý súlad. Rovnako dôležitý je pre nás súlad našej práce s bezpečnostnými pravidlami. Tie sú aj budú vždy na prvom mieste, rovnako ako aj ohľad k životnému prostrediu. Súdržnosť je to, o čo sa snažíme v práci aj mimo nej. Naši ľudia vedia pomáhať a my vieme pomáhať ľuďom. Dôležitá je pre nás súdržnosť s našou krajinou a ľuďmi, čo v nej žijú. Preto podporujeme ekologické aktivity našich obyvateľov, tých, čo rozvíjajú naše kultúrne hodnoty, alebo svoju energiu investujú do športu a pohybovej kultúry. Je pre nás dôležité, aby z detí vyrastali zrelé osobnosti. Podporujeme vzdelávanie od základných škôl až po univerzity. Mladých ľudí u nás vždy radi privítame. Už 120 rokov sme súčasťou nášho regiónu a Slovensko prostredníctvom skupiny MOL spájame s veľkým svetom globálnej energetiky. Náš príbeh nie je obyčajný. Hovorí o sile, stabilite, súlade a súdržnosti. Hovorí o úspechu spoločnosti, ktorá vznikla, aby slúžila ľuďom. A tento príbeh bude pokračovať aj naďalej.